smrdí, tu nechce to smrdí. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navyhrážal v Viedni, čo naspieval v Dombrove, čo naspieval v Dombrove. Kvíka. Jedlo! Mám na teba chuť, aj včera, aj dnes. Telo si pýta a musí jesť. Pomalý som sa často bil a nikoho som nezdravil. Som zlý, som zlý, som zlý, som zlý, som zlý. Vidím ťa, hop. Hop, tak. Jaj, dobre. Ide mi to. Odeš was, ey. Wollte dein Land, ne? Ich steige mit das Land, ey. Ich bin 5 Euro gebraucht, ne? Und ich gebe das Land, ey. Ich gehe weg, ja, Boah, ey. Warte, ey, was ist, ey? Zaczynamy. Das ist Katastrophe! Katastrophe! Sa dopustil falošného obvinenia proti prečinu pirátstva.
Vyzývam vás všetkých k tomu, aby ste sa nebáli obviňovať ľudí z prečinu pirátstva. Bojte sa. Ale zároveň zvažujte svoje slova. Falošné obvinenie je trestané rovnako ako prečin proti pirátstvu. Falošné obvinenie je trestané rovnako ako prečin proti pirátstvu. Čakáme. Republika. Výborne, prešli k poprave. A Michal, prejdeš si dnes bez hudby. Poprosím na 1, 2, 3, 1, 2, 3. Je to neplodný pirát a pirátstvo nebolo z neho vyhnané, ja by som to zopakoval zajtra ešte raz. Sme už starí na rozprávky, ale zase mladí na prehry. Nekrmte nás tým, čo bolo a čo bude. Ale čo si vytral? Celú ma to zavískalo to na mňa. Ale tá... Ako sa cítiš? Čo mi stalo? Už hľadíme stále pravde priamo